Pre využívanie diaľkového parkovania vo vašom Volkswagen Touareg budete potrebovať špeciálnu aplikáciu, dostupnú v App Store či Google Play. V oboch obchodoch ju nájdete pod označením Volkswagen Park Assist Plus. Vaše vozidlo si pridáte do aplikácie pomocou nasledovných krokov. Tie sú popísané v samotnej aplikácii po jej spustení. Zapnite zapaľovanie, stlačte tlačidlo menu v infotainmente vozidla, zvolte bod ponuky vozidlo, stlačte nastavenie v dolnej pravej časti obrazovky a otvorte ponuku nastavenie vozidla. Zvolte možnosť parkovanie a manévrovanie. Listujte smerom dole a stlačte bod spárovať mobilný telefón. Následne na to začne telefón vyhľadávať vozidlo, na čo sa po chvíli spoja. Vďaka diaľkovo ovládanému parkovaniu môžete dostať svoje auto do tesných parkovacích boxov v nákupných centrách, pri stene alebo ak tam je nejaký iný objekt. Ešte predtým, než zaparkujete, môžete vystúpiť a svoje auto vtesnať do tohto miesta bez toho, aby ste sa následne museli z neho pracne vyslobodzovať. Aktivujte systém Park Assist pomocou tlačidla pri ovládači prevodovky. Prejdite okolo radu parkovacích miest, kým si systém nenájde to správne miesto. Môžete zvoliť aj manéver, ktorým má vozidlo zaparkovať. Zvolte funkciu pre diaľkové parkovanie a otvorte vašu aplikáciu. Vozidlo automaticky prepne prevodovku do polohy P, aby ste mohli bezpečne vystúpiť, kým sa odštartuje procedúra. Po vystúpení z vozidla máte zhruba 40 sekúnd na to, aby ste iniciovali diaľkové parkovanie. V opačnom prípade sa procedúra vypne a vy ju budete musieť celú zopakovať odznova. Počas celého parkovacieho manévra musíte držať tlačidlo v aplikácii, až kým sa vozidlo zaparkuje na zvolené miesto. Po zaparkovaní môžete robiť ešte drobné korekcie smerom dopredu a dozadu a keď ste s parkovaním spokojní, môžete manéver ukončiť. V prípade, že chcete vozidlo vyparkovať, postupujte nasledovne. Otvorte aplikáciu Volkswagen Park Assist Plus. Vyberte vaše vozidlo, iniciujte spojenie pomocou slidera v aplikácii a dlhým podržaním symbolu štartéra zobudíte motor. Následne si vyberiete typ manévra a držaním tlačidla manéver vykonáte. Následne už môžete len sadnúť do vyparkovaného vozidla a môžete vyraziť. Ako ste mohli vidieť, používanie aplikácie Volkswagen Park Assist Plus a diaľkového parkovania pri Touaregu je jednoduché. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odoberajte kanál Volkswagen Slovensko, čítajte vw.blog.sk a zdieľajte nás na sociálnych sieťach.